Takže funkcie. Na tejto obrazovke máme aktuálna rýchlosť v kilometroch, stupne Celzia, koľko je hodín, nadmorská výška a symbol AT pre automatický chod. Takže tlačítko mode. Tlačítko mode, keď stlačíme, zmení sa nám pár vecí. A to v strednej časti sa nám ukáže sklonomer, ktorý nám ukazuje počet percent, koľko sme nastúpali alebo práve klesáme. Tento údaj sa obnovuje každé 3 sekundy, keď je aktívny. Ďalej tu máme stopky. Ďalšie stlačenie. Máme tu denné prejdené kilometre. Sklonomer nám ostal. Denné prejdené kilometre 2. Tie sa po soft resete nezmažú, teda po vynulovaní denných údajov sa nám daystatus 2 nezmaže. Ďalšie stlačenie. Priemerná rýchlosť. Ďalšie stlačenie. Maximálna rýchlosť. Zmenila sa nám nadmorská výška na stúpajúcu nadmorskú výšku. Teda koľko sme nastúpali za ten deň. Ďalej tu máme odpočet kilometrov. Ten sa dá nastaviť. Momentálne bol nastavený na 100 kilometrov. Ďalej tu máme odometer, teda celkové prejdené kilometre od výmeny batérie. A TTL, to je vlastne celková nastúpaná výška v metroch. Takže ďalej tlačítko menu. Po stlačení tlačítka menu sa nám zobrazí nastavovacie menu. Tu máme môžeme vidieť. Môžeme si nastaviť domácu výšku a opravnú výšku. Toto je opravná výška. Ďalej tu máme nastavenie odpočtu kilometrov. Ďalej tu máme výber bicykla A alebo B. Nastavenie obvodu kolesa teda. Tu máme konkrétne nastavenie pre A. Obvod kolesa. Tu máme na výber, či chceme mať zapnuté automatický chod alebo nie. Vždy prechod do nastavenia sa robí stlačením tlačítka Mode a súčasne predným tlačítkom SSE. Takže stlačíme tlačítko SSE a stlačíme Mode. Môžeme zmeniť na on-off, ako chceme. Zase tlačítko. Keď chceme na inú možnosť, tu nemáme inú možnosť, tak stlačíme menu ako potvrdenie. Teraz tlačíme zase Mode. Tu sa nám dajú meniť hodiny, zase tlačítko SSE a Mode. Formát času, konkrétny čas,
potvrdíme menu tlačítkom. Ďalej mode tlačítko. Nastavenie celkových kilometrov prejdených manuálne. Zase tlačítko SSE a mode. A môžeme nastavovať. Potvrdíme menu a ideme ďalej mode. Synchronizácia. Synchronizácia. Stlačíme zase SSE a mode. Tu máme na výber, či chceme ID1 alebo ID2. Necháme ID1, ID2 by malo byť pre nejaké iné druhý snímač. Takže zase SSE mode a už nám hľadá snímač. Snímač musíme mať v dostatočnej blízkosti, píšu 20 cm, pridržať reset a pustiť. Automaticky nám pridelilo dané ID. Teraz sú vlastne zariadenia spárované a pripravené. Takže ďalej môžeme stlačiť tlačítko mode. Takže tu máme na výber, môžeme zmeniť stupne Celzia, kilometre na míle, stupne Celzia na Fahrenheity. Potvrdíme zase menu tlačítkom, mode tlačítko a už sme zase na nastavení nadmorskej výšky. Nastavenie nadmorskej výšky. Nastavíme ju zase stlačením SSE a mode. Teraz máme na výber buď opravnú výšku alebo domácu nadmorskú výšku. Ak chceme zmeniť výšku aktuálnu, stlačíme zase SSE a mode. Máme na výber, či chceme mínus alebo plus nadmorskú výšku, alebo už konkrétne nadmorská výška pre daný pre tam, kde sa práve nachádzame. Zmenilo sa nám to automaticky. Podľa štandardu ISO automaticky vypočítalo nadmorskú výšku podľa vzťahov závislosti tlaku, teploty a tak podobne. Takže ak túto, samozrejme dá sa táto nadmorská výška nastaviť ako vy chcete. Ak chcete takúto nadmorskú výšku, potvrdíte menu. Ak ju chcete nastaviť na domácu nadmorskú výšku, stačí prejsť na Home a potvrdiť menu tlačítkom. Automaticky vám zmení opravnú nadmorskú výšku na tú domácu. Takže máte domácu nadmorskú výšku a ste pripravení na jazdu. Ešte vynulovanie denného statusu. Použijete tlačítko SSE a mode. Pridržíte asi 2 sekundy. Takže ešte tlačítko menu. Keď ho podržíte, prepne vás automaticky do funkcie Sleep alebo do pohotovostného režimu. Keď stlačíte tlačítko AC, resetne vám batériu, teda celý prístroj.